Ešte predtým, než toto všetko začnem robiť, musím si spraviť kávu, aby to moje mentálne zdravie zvládlo, lebo musím rozobrať celý tapacír dverí a budem mať pritom obrovské nervy. Takže jediná pozitívna vec na celej tejto veci. Má to svoj kufrík, v ktorom mám schované veškeré načíne a poďme sa do toho pustiť. Momentálne je našou hlavnou úlohou vymeniť toto tu, lebo akože vieme, že to je škaredé, hnusné a v týchto bavorákoch sa to ľúbilo, jak to povedať, tá guma, čo na tom bola, ľúbila zvetrávať a lepila jak svinia. A ja keď som v podstate vyťahoval okno, lebo mi padlo, roztrhlo sa tam lánko, tak jak som dával dole tapacír, tak táto kľúčka, toto všetko sa tu, mám z toho špinavý prst, toto všetko vlastne sa mi zlomilo, tak tam musím dať novú kľúčku a bojím sa, že nebudem musieť niečo vrtať, teda dúfam, že nebudem musieť niečo vrtať, lebo ma z toho picne. Ešte som ani kufrík neotvoril a už sa mi nechce. Ale čo sa pozerám podľa tohto, neviem, či to tam zaostrí, už to asi raz bolo menené, lebo je tam nejaký rozbitý Torx. Takže dúfam, že to bude ľahučké, že stačí, keď zhodím tento tapec. A bude to tak do hodinky spravené, možno aj skorej. Keď som si pozeral tie videá, jak sa to robí, tak to bolo všetko pekné, jednoduché, ale nevždy to tak býva pri mojej šikovnosti. Budem k tomu potrebovať tieto dva dielce, respektíve túto časť, by the way, na témočku ma to vyšlo nejakých 12 € a čo som počul akože recenzie celkovo na toto je to o dosť kvalitnejšie ako tie originály, čo sa tam dávajú. A to isté ma bude čakať aj na druhej strane, takže o tom potom zasa niekedy. Tak mám nejaké skrutky k tomu, ďalšie a poďme sa na to vrhnúť. Dobre, ja som si nasadil klopový mikrofón a v prvom rade ja budem potrebovať si nejako odklipovať v podstate túto časť tapacíru, pretože sú tam ostatné šroby, vďaka ktorému zhodím celý tapacír dole, takže pomaličky. Dúfam, že to nezlomím. Dobre, tak mrzelo by ma, keby poškodím túto fejkovú alkantaru, ale nadrel som sa s tým dosť na to, aby ma to mrzelo. Akože máme ešte nejakú náhradnú, ale nechce sa mi to znovu oblepovať. Dobre, tu si to dám dole iba Torxom, tu už to je aj tak prasknuté, dole to pôjde celkom jednoducho. Budem dúfať, že snáď ani nebudem musieť dávať dole ten tapacír, ale marí sa mi, že hej, ale sú tu nejaké šruby a možno to ani nebude také ťažké. No, ja si tam idem nasadiť prvý Torx. Idem to skúsiť teda nejako povoliť. Takže teraz sa mi to robí o mnoho príjemnejšie, lebo naposledy som to robil, keď bolo vonku asi tak, že -5 a to sa mi nie je moc dobre pri tomto čupelo, keď z každej strany na mňa fúkala zima a ešte tu bolo úplne všetko, že zasnežené zľadovatele. To nebolo dvakrát príjemné a mal som také omrzliny na prstách, že amen. A dúfam, že tu tento Torx není uvarený alebo zodretý závit. Nerad by som ešte teraz nový Torxový šrub zháňal na toto. Takže ja sa s tým idem popasovať, ale ozvem sa, keď nejako ďalej postupím. OK, už som trošičku pokročil. Už idem vycvakávať tieto klipy a pôjdem to vytiahnuť. A ja som profi amatér, takže musím sa s tým pozrieť, že čo tu je jak zapojené. Ale to musím odpojiť. Takže prvé tu mám na ovládanie okien. Tento Torx vytiahnem, aby sa mi nestratil, lebo ja som majster v strácaní vecí. Bang, a máme to. No, ja sa bojím, teda ja si myslím, že možno ani nebudem musieť nič odvrtávať, respektíve odpájať. Ja to spravím takto na kolene, aby bolo. No, už som trošičku postúpil, takže nebude to asi až také hrozné, ale tým, že nemám vrtačku, tak sa
Pritom musím trošičku zasa zraniť, polámať si prsty a nechty znefunkčniť na minimálne 2 týždne, takže úplne si otrhnúť lôžka podnechtové. Ale my domáci kutili to inak nevieme spraviť. Keď nie sú možnosti a jak sa hovorí, kde je vôľa, tam je cesta, tak skúšame. Tu vlastne momentálne ide o to, tento klip a ešte tu niekde sú 2 klipy, ktoré musím takto nejako surovo dať preč a dám tam vlastne miesto tie skrutky, ktoré tam boli priložené a už sa to na mňa aj podpísalo, už som si konečne roztrhol zasa prst, aby som si mohol ublížiť. Én sohasem teszek ilyet, Kevin! Aznap odalent a metróban mit mondtam neked? Takže zima sa opakuje a uvidíme teda, či sa mi to podarí, či nakoniec sa auto radšej nehodím do Dunaja a nakrmím korytnačky autobatériou. 2000 years later. No, konečne prvá časť, už to máme odklipované a teraz sa už iba z toho nezblázniť a poďme tú spodnú časť. Akože už začína byť z toho dosť na nervy. Už môj prst začína silno krvácať, ale však čo už? Ja som silný, nezávislý muž a zvládnem aj, nemusím chodiť do autorizáku, aby som takúto prkotinku riešil. Nakoniec som sa nasral, tapacír som úplne vyťahol von a mordujem sa tu s týmito dvomi, lebo ani za toho Krista mi to nejde dať von. Takže najlepšie by bolo mať tú vrtačku, už by bolo dávno po probléme, iba by som to vyklipol. Ale samozrejme všetko na tejto planete je proti mne. Zelené tepláky, nebudem sa vyjadrovať a trošku som si zakrvavil aj moju BMW mikinu s potiskom môjho auta. To má trošičku sere viacej, ale ja neviem pracovať bez toho, aby som sa zašpinil, takže whatever. No, konečne som sa dopracoval k tomu, aby som to dal dole. Tu je tá stará, hnusná, zničená kľúčka. Akože rovno idem hodiť do smeťaku. To je nonsens, aký materiál na to používali. Každopádne som rád, že som to konečne dal dole a poďme tam skúsiť narvať tú novú. Inak akože môžem byť taký sprostý. Ja som to tam chvíľočku dával z vnútornej strany. Odtiaľto. Ja už som preklínal všetkých možných Číňancov a vlastne ono to má byť takto vlastne. Z vonkajška a nie znútra. Čiže neviem úplne, na čo bolo toto dobre, čo som robil. Každopádne je to našťastie správne. Čiže mne už to stačí tam iba uchytiť šrobmi a bude vybavenko. No, aby som to tam nejako dostal, musel som urobiť takú cigánčinu, lebo tieto malé pofidérne šrobiky, ono to je presne dlhé jak ten tunel a v podstate ja to nemám o čo uchytiť. Takže tu som to klasicky skrutkou uchytil a tu som musel dať, ukážem to nejako normálne, tu som dal chemopren, ešte aj sekundiaku a vlastne tuto tiež do tejto spodnej časti som musel dať sekundové lepidlo a chemopren, aby to tam nejako držalo. Akože ono sa to teraz nebude používať, lebo nazadu mi nikto nesedáva. Takže v podstate je jedno, či to bude schnúť vnútri alebo vonku. Samozrejme, bolo by lepšie, keby som to nechal schnúť niekde na vonkajšom prostredí, ale v rámci možností bohužiaľ nemám tú možnosť. Celé mi toto zabralo asi 1,5 hodiny, čiže v podstate mne už teraz zostáva iba zacvaknúť tam tento vrchný kryt. Nechám to ešte chvíľočku vonku, to sekundové lepidlo pôsobiť. Už sa mi aj tak pomaly vybíja kamera, budem si musieť zohnať ešte aj druhú baterku, lebo čo som pozeral videa o GoPročke 13 herov, než som si ju kúpil, takže 2 hodiny by mala v 4K vydržať nahrávať. Ja to mám teraz nastavené už v tom 5,3K na najvyššie detaily, ako sa môže mať. A akože neviem, na tých pár videí, čo som teraz spravil, tak zo 80 niečo percent na 33, tak možno zatiaľ tá výdrž tej kamery nepresvedčila, ale akože uvidíme. Kúpim si druhú baterku do rezervy, kúpim ešte lepšiu SDčku nejakú a bude to dokonale. Každopádne stále sa učím o svojom aute niečo nové. Musí tu zrovna letieť helikoptéra. Dúfam, že to na automikrofóne nebude počuť. A hovorím, stále sa o svojom aute učím niečo nové. Stále ma tu stretávajú nejaké nové skúsenosti s tým autom. Niekedy aj nepríjemné. Ale mám to auto rád, takže musím sa obytovať a ničiť si svoje zdravie. Aj mentálne,
aj fyzické. Zišlo by sa tu asi aj nové toto tlmenie kvôli reproduktorom, ale zaujímavý poznatok na BMW RAV3 model E9091. Neviem teda, či už niekto, kto má tiež túto radu z vás, keď pozerá niekto toto video, sa stretol s tým, že keď je tak chladnejšie, tak rezonuje predný reproduktor. A to už som aj reproduktory vymenil a dával som sa tam tuším zo strednej rady reproduktory. A aj tak, to tak občas rezonuje, ale pri iba určitom typ pesničiek a nie celkovo akože pri každej. To musí fakt, neviem, jak spracovaná hudba, aby to robilo takéto galeje. V podstate ja už iba spravím, že cvak, cvak. To drží, ešte tuto docvaknem. Z vrchu to ešte docvakne, nedá sa mi to jednou rukou a môžem ísť dvere montovať nazad. OK, je to tam docvaknuté všetko, pekne to límcuje, vyzerá to ako originál a hlavne neleptá to, čiže keď niekto bude vystupovať z auta, chytí sa kľúčky zo spodu, tak nebude mať celé čierne dolepené prsty, ako pri tej starej kľúčke, však videli ste to na videu, ako to hnusne vyzeralo. Takže nechám to ešte chvíľku na tom slnečku a moja práca skončila. Normálne ešte tu som musel dať chemoprénu a sekundiáku, lebo ono to tam vlastne držalo iba na dobré slovo a jak som to v podstate tam uchytil, tak táto časť sa vlastne celá vysnula von a nešla tam zatlačiť, takže som tam musel dať ten chemoprén. Teraz ešte čakám, než zaschne a aj ten sekundiák. A už konečne dvera môžem zložiť naspäť. Každopádne nečakal som, že s tým bude toľko práce. A mám chuť dneska už nič nerobiť, iba si ísť zľahnúť, spracovať toto video, naplánovať nejaký upload tohto videa a ísť si zahrať Minecraft a nič nerobiť už. Chvíľočku ešte musím počkať, zložíme to a dám nejaké finálne vyjadrenie. Už iba posledný krok a hotovo. Takže neviem, či mi to úplne stalo za tie nervy, ale aspoň keď bude niekto otvárať dvere, hovorím, nebudem mať zašpinené prsty od gumy. Jediné čo je nevýhoda, sú tam také biele plastové klipy, ktoré sa ľúbia polamať. Tu mi z nich ostali ešte krúžky, takže to musím poupratovať. Ale objednám si znovu takúto šikovnú sadu zalíku na tieto klipy a lípko som si dokonca prichytil nárazníkové. A bude mi to na ňom držať. Takže za mňa je to spravené trošku, ale máme hotovo. Ja som si tak neuvedomil, tieto 3 dlhé imbusy tam ešte vlastne musím dať, aby to tam držalo na kompletku. A ja, že prečo sa mi to stále hompála? Takže idem sa pohrať ešte s týmto. Mňa to vôbec nenapadlo, hlavne, že toto mám celý čas nachystané, prichytené, ale vôbec som na to ani nerozmýšľal, že aha, aj takéto dá, čo tam je treba, ale však nevadí. Dôležité bude, keď to tam bude a už to bude. To be continued. Aby som sa k tomu nejako vyjadril, som spokojný s tým, že ale samostatne značka auta alebo výrobca by to mohol nejako zoptimalizovať. Viem, že teraz to už je asi úplne iné pri nových modeloch bavorákov, ale čo sa človek pri tom narobí, čo všetko musí urobiť, keď hlavne nemám tú vrtačku, aby som vôbec teda nejako sa pohol a nemusel si rozkraviť totálne prst a ublížiť si a experimentovať so sekundovým lepidlom, plus ešte tému by mohlo dávať kompatibilné súčiastky a nie tak, aby som ja to musel na všelijako majstrovať. Nevadí. Každopádne som s výsledkom spokojný. Aspoň dúfam, že to niekomu pomôže, keď bude chcieť tiež meniť tú kľúčku. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a koment a napísať, čo si o tom myslíte. Dúfam, že sa uvidíme pri nejakom ďalšom videu. Majte sa, ahojte.